robíme ľudská nie do bazénika, ľudí, túto chyt kret, húza ručičku. Vianka, ľudská, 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 Teraz sa rozlúčime všetci jednou takou krásnou pesničkou s našimi dievčatami, ktoré idú do školy, dobre? A rozlúčime sa s nimi po triedách, áno? Tak môžete ich objať, dať im pusinku, ručičku, čo chcete, dobre? Tak ako povieme po triedách. A keď dokončíme lúčenie, tak sa všetci otočíme k rodičom, pokloníme sa, dobre? A až vtedy skončíme, dobre? Tak, ready? Enka, počka mňa. Učenie pozná každý z nás. Učenie je len raz. Učenie podobá sa nás.